Milí tretiaci, dobrý deň. Volám sa Anna Petrášová a dnes budeme spolu na hodine matematiky, na ktorej budeme vypočítovať obvod obdĺžnika a štvorca. Pripravíte si zošit, ceruzku a gumičku. Do zošita si zapíšeme najprv obvod obdĺžnika. Ale najprv si zopakujeme. Nech vidíme. Ako sa volá tento geometrický útvar, ktorý je tu znázornený? Všimneme si, koľko tento geometrický útvar má strán, koľko má uhlov. A na základe toho môžeme uzavrieť, že je pred nami štvoruholník, lebo má 4 uhly. Hľadíme, aké sú tie uhly, že sú tie uhly všetky 4 pravé. A preto môžeme povedať, že je tento útvar, geometrický útvar, aj pravouholník. Znamená, štvoruholník, ktorý má všetky 4 uhly pravé, nazýva sa pravouholník. Ďalej vidíme na tomto pravouholníku aj označené body, znamená A, B, C, D. A oni sa volajú vrcholy štvoruholníka A, B, C, D. Nevidíme ďalej. Strany na tomto pravouholníku sa ešte ako volajú? Volajú sa úsečky. Koľko ich máme? Máme ich 4. A sú to úsečky AB, BC, CD, DA. Znamená, tieto úsečky sú strany štvoruholníka a oni sú taktiež aj protiľahlé a zhodné. Znamená, zhodné sú úsečky AB s úsečkou CD a taktiež úsečka DA je zhodná s úsečkou CD. Znamená, sú to protiľahlé strany. Ďalej, pravouholník, ktorého susedné strany nie sú zhodné, nazýva sa obdĺžnik. Čo to znamená? To znamená, že tieto susedné strany sú AB, je susedná stranou z BC, strana BC je susedná so stranou CD, aj strana CD je susedná so stranou DA, znamená, oni nie sú zhodné, majú rozličné dĺžky. Znamená, obdĺžnik, môžeme povedať, že obdĺžnik je to pravouholník, ktorého susedné strany nie sú zhodné. Obvod obdĺžnika. Čo znamená obvod? Obvod znamená ščítanie všetkých strán. My máme tu obvod obdĺžnika. A najľahšie ho možno znázorniť nadväzovaním strán toho obdĺžnika. Máme tu narysovaný jeden obdĺžnik, znamená, tu vidíme, s červenou farbou sú nám vyznačené isté strany a aj s modrou farbou sú vyznačené dve strany B, znamená, oni sú zhodné. Ako môžeme vypočítať ten obvod obdĺžnika na jednoduchý spôsob? Takže na priamu čiaru, znamená, poprenášame všetky úsečky, vlastne graficky ich nadviažeme a keď ich sčítame, dostaneme celkový obvod tohto obdĺžnika. Znamená, môžeme aj povedať, že obdĺžnik uzavretá lomená čiara. Vidíme, že je tu uzavretá a tu vidíme, ako ona vyzerá, keď je otvorená lomená čiara. Takže môžeme povedať ďalej, že strany obdĺžnika prenesieme na priamu čiaru a uzavrieme, že sa obvod, znamená obvod tohto obdĺžnika rovná súčtu dĺžok jeho strán, keď sčítame všetky 4 strany. Obvod obdĺžnika sa môže vypočítať za pomoci vzorca sčítovaním dĺžok strán obdĺžnika. Značka pre obvod je písmeno O a obdĺžnik ohraničuje uzavretá lomená čiara, ktorú tvoria 4 úsečky, dve dĺžky A, to sú tieto dve dĺžky A a dve dĺžky B.
znamená, ktoré sa zhodujú. Takže môžeme zapísať O sa rovná A plus B plus A plus B. Znamená, keď sčítame všetky tie strany alebo úsečky, taktiež tento vzorec môžeme napísať aj ako, keďže máme dve strany A a dve strany B, tak ho môžeme zapísať O sa rovná 2 krát A plus 2 krát B. A ešte jeden spôsob, ako môžeme zapísať tento vzorec, je O sa rovná 2 krát otvorená zátvorka A plus B zatvorená zátvorka. Znamená, môžeme si ešte raz opakovať. Znamená, sú to vzorce pre výpočet, na aký spôsob môžeme vypočítať obvod obdĺžnika. Obvod sa označuje, znamená, písmenom O. A aj B to sú strany. Aj môžeme povedať, znamená, obvod obdĺžnika sa rovná súčtu dĺžok všetkých strán obdĺžnika. Nasleduje nám úloha, ktorá znie: vypočítaj obvod obdĺžnika, ak sa strana A rovná 12 cm a strana B sa rovná 18 cm. Ešte raz, máme úlohu. Máme tu nakreslený obdĺžnik, na ktorom sú vyznačené strany A aj B. A v úlohe nám píše, že strana A sa rovná 12 cm a strana B sa rovná 18 cm. V takýchto úlohách si zapíšeme najprv všetko, čo vieme. A my vieme, koľko vynáša jedna strana, znamená, koľko vynáša jedna strana, koľko vynáša druhá strana, tak si to zapíšeme. A sa rovná 12 cm, B sa rovná 18 cm a taktiež si aj zapíšeme to, čo máme vypočítať. A my máme vypočítať obvod obdĺžnika, ktorý sa označuje písmenom O. Keď sme si toto zapísali, tak si najprv zapíšeme vzorec. A vzorec pre obvod obdĺžnika znie O sa rovná 2 krát A plus 2 krát B. Čo máme tu ďalej robiť? Vidíme, tu máme písmenka A aj B. Vidíme tu ich hodnoty. Znamená, sú to strany vlastne, tie písmena označujú. Čo my tu máme urobiť? My máme do tohto vzorca vsunúť jeho hodnoty. Ak sa nám strana A rovná 12 cm, tak to zapíšeme, že O sa rovná 2 krát 12, lebo A sa rovná 12 cm, plus 2 krát 18 cm, znamená to 18, strana B má hodnotu 18 cm, tak sme to zapísali. Vypočítame toto a dostaneme, že 2 krát 12 cm sa rovná 24 cm plus 2 krát 18 sa rovná 36 cm. Taktiež musíme dávať pozor, musíme zapisovať merné jednotky. Aj pri vypracovaní takýchto úloh, znamená, keď vypočítujeme obvod obdĺžnika, dobre, aby sme si nakreslili alebo skicovali, znamená, obdĺžnik, tvar obdĺžnika a záväzne vždy zapisujeme aj vzorec, ktorý budeme uplatňovať, ktorý zodpovedá. Znamená, vypočítali sme, že obvod obdĺžnika sa rovná 60 cm. Napíšeme ešte odpoveď. Obvod obdĺžnika je 60 cm. No, ak sme si to urobili, môžeme pokračovať ďalej. Máme ešte jednu úlohu. Prečítame si ju. Obvod obdĺžnika je 60 cm. Vypočítaj stranu A, ak sa strana B rovná 20 cm. Rozmýšľame, čo vieme v tejto úlohe. Čo nám je tu dané a čo máme vypočítať. Znovu nakreslíme si obdĺžnik, označíme to, čo vieme
a vieme, čo? Vieme, že nám je obvod 60 cm, strana B vynáša 20 cm a potrebné je vypočítať stranu A. Znamená, tu je otáznik, lebo nevieme, koľko ona vynáša. Znovu si zapíšeme už to, čo vieme. A vieme, koľko vynáša obvod tohto obdĺžnika a vieme, koľko vynáša strana B. Tak si to zapíšeme. Znamená, strana B vynáša 20 cm a taktiež si zapíšeme to, čo ideme vypočítať. A je to strana A. Nasledovný krok, ktorý je, znovu si zapíšeme vzorec. A do neho, znamená, vsunieme hodnoty, ktoré tu už máme. Znamená, na miesto písmena O napíšeme jeho hodnotu, je to 60 cm a dostaneme takýto výraz. 60 cm sa rovná 2x A plus 2x 20 cm. Hľadíme, čo sa dá najprv vypočítať, ale chcem sa len opýtať, aký je toto výraz, keď máme tu, sa nám zjavuje neznáma. Je to rovnica, môžeš povedať, znamená, že dostali sme rovnicu, zloženú rovnicu, ale najprv vypočítame to, čo sa dá. A dá sa vynásobiť 2x 20, takže dostaneme 60 cm sa rovná 2x A plus 40 cm. A teraz hľadíme, ak je toto rovnica, čo nám je tu neznáme. Máme tu rovnicu so sčítaním, znamená, neznámy nám je sčítanec. Je to 2x A nám je neznáme. A neznámeho sčítanca dostaneme ako... Neznámeho sčítanca dostaneme, keď od súčtu odčítame známeho sčítanca. Znamená, bude 2x A sa rovná 60 cm minus 40 cm. Vypočítame a dostaneme. 2x A sa rovná 20 cm. Dostali sme jednoduchú rovnicu. Len teraz tu máme rovnicu s násobením. Neznámy nám je činiteľ. A neznámeho činiteľa ako dostaneme? Áno, neznámeho činiteľa dostaneme, keď súčin vydelíme so známym činiteľom a vypočítame, že A sa rovná 10 cm. Znamená odpoveď, strana A je dlhá 10 cm. Znamená ešte raz. Si pozrieme, zapíšeme to, čo vieme, zapíšeme aj to, čo hľadáme, záväzne vzorec sa zapíše a potom sunieme jeho hodnoty a vypočítame. Taktiež si pomáhame aj skicov, alebo si znamená nakreslíme, aby nám bolo ľahšie vypočítať, označíme všetko. Môžeme pokračovať ďalej. Nasleduje nám obvod štvorca. Máme tu nakreslený jeden štvorec. Nech vidíme, koľko strán má tento štvorec. 4. Koľko uhlov má? Taktiež 4. Aké sú tie uhly? Označené sú touto bodkou, to znamená, že sú to pravé uhly. Znamená, že máme pred sebou štvorec a štvorec je čo? Štvoruholník, ktorý má všetky štyri uhly pravé a všetky strany rovnaké. Vidíme, že všetky strany sú označené písmenkom A, čo hovorí, že sú tie strany rovnaké podľa dĺžky. Môžeme taktiež povedať, že štvorec ohraničuje uzavretá lomená čiara, ktorú tvoria štyri úsečky rovnaké dĺžky. Znamená, vidíme, že je to uzavretá lomená čiara.
Podobne ako aj pri obdĺžniku, aj pri vypočítovaní obvodu štvorca postup je podobný. Znamená, štvorec môžeme preniesť na priamu čiaru, znamená, vidíme, že máme tu nakreslený štvorec, ktorý keď rozšírime, preniesieme na priamu čiaru, sčítame všetky úsečky a dostaneme vlastne obvod alebo súčet všetkých strán, dostaneme obvod toho štvorca a môžeme to zapísať, znamená, O sa bude rovnať A plus A plus A plus A. Znamená, dostaneme obvod štvorca A, 4 krát A, že sú všetky 4 strany rovnaké. A ešte to môžeme zapísať, keďže máme 4 strany, ktoré sa zhodujú, môžeme to ešte aj zapísať, že obvod sa rovná 4 krát A. No, môžeme pokračovať ďalej. Ešte si povieme, že obvod štvorca, znamená obvod štvorca sa rovná súčtu dĺžok všetkých strán tohto štvorca. Máme úlohu. Vypočítaj obvod štvorca, ak sa strana A rovná 47 cm. Znamená, znovu nakreslíme si štvorec, označíme strany a zapíšeme to, čo vieme. A taktiež aj zapíšeme to, čo nevieme, znamená, čo máme vypočítať. Vypočítaj obvod štvorca. Znamená, obvod sme povedali, že označujeme písmenom O. Takže zapíšeme si, strana sa rovná 47 cm. A máme vypočítať obvod štvorca. Nasledovný krok je, ktorý zapíšeme si vzorec, ktorý znie O sa rovná 4 krát A. Vsunieme do vzorca jeho hodnoty a vypočítame O sa rovná 4 krát 47 cm. Záväzne zapisujeme merné jednotky. Dostali sme, že obvod štvorca sa rovná 188 cm. Napíšeme odpoveď. Obvod štvorca sa rovná 188 cm. Môžeme pokračovať ďalej. Máme nasledovnú úlohu. Aká je strana štvorca, ak obvod sa rovná 240 cm? Znovu si nakreslíme štvorec, označíme strany. V tomto prípade vieme, koľko vynášajú tie strany. Nevieme, vieme len, aký je obvod toho štvorca. Znamená, potrebné je určiť strany štvorca. Keďže vieme, že sú strany štvorca rovnaké, zhodné, tak to vypočítame na nasledovný spôsob. Zapíšeme znovu to, čo vieme. Vieme obvod, koľko sa rovná obvod. Zapíšeme aj to, čo nevieme. Znovu nasledovný krok je, že zapíšeme si vzorec a do toho vzorca sunieme jeho hodnoty. Dostaneme výraz 240 cm. 240 cm znamená, to je O, obvod sa rovná 240, znamená namiesto písmena O, napísali sme 240 sa rovná 4 krát A. Znovu rovnica, neznáme učiniteľ, ako dostaneme, takže súčin vydelíme so známym činiteľom a sme dostali, že strana A sa rovná 60 cm. Alebo že strana A je dlhá 60 cm. Môžeme ďalej pokračovať. Máme nasledovnú úlohu.
Z obdĺžnika je vystrihnutý štvorec. Aký je obvod útvaru, ktorý sme dostali? Tu máme troška zložitejší tvar. Pred nami, prečítame si ešte raz úlohu. Z obdĺžnika je vystrihnutý štvorec. Znamená, mali sme tu obdĺžnik, z ktorého je vystrihnutý štvorec. Strana je 3 cm. Znamená, ak je táto strana 3 cm, tak aj ostatné strany budú dlhé 3 cm. Pri takýchto úlohách najjednoduchšie je dokresliť si strany. Znamená, túto stranu posunieme hore, dokreslíme si ju. Ona vynáša 3 cm, tak? Taktiež aj túto stranu si posunieme na bok. Aj dostaneme. Koľko bude táto strana? Koľko vynáša táto strana? Ak sú tieto strany po 3 cm, znamená táto strana bude koľko? Aj tá strana bude 3 cm, lebo je tu štvorec a štvorec má všetky 4 strany rovnaké. Znamená 3 cm. Aj tu sme dostali vlastne jeden obdĺžnik. Ak ho označíme strany A aj B, znamená A sa rovná 9, ak nám bude toto strana A a toto strana B, znamená na najjednoduchší spôsob môžeme vypočítať obvod tohto zložitého útvaru. Máme zapísané A sa rovná 9 cm, B sa rovná 6 cm a máme vypočítať obvod. Obvod znie, vzorec znamená, ščítame všetky jeho strany, A plus B plus A plus B, sunieme dané hodnoty. O sa rovná 9 cm plus 6 cm, znamená plus 9 aj plus 6 cm. Ščítame to, aj dostaneme, že obvod tohto obdĺžnika alebo tohto vlastne nie obdĺžnika, ale zložitého útvaru, je 30 cm. Zapíšeme si odpoveď, že obvod útvaru, ktorý sme dostali, je 30 cm. Táto úloha sa dá vypočítať aj na iný spôsob, je to trošku ťažší, toto je taký najjednoduchší spôsob, že si znamená, dokreslíme tieto strany. Takže to by bolo to. Nech vidíme, čo sme sa dnes naučili. Naučili sme sa, že obvod obdĺžnika sa rovná súčtu dĺžok všetkých strán obdĺžnika. Znamená, máme tu obdĺžnik. Strana A aj strana B. Znamená, keď ščítame všetky jeho strany, dostaneme obvod obdĺžnika. Máme vzorce. Prvý vzorec znamená O sa rovná A plus B plus A plus B. Ďalej máme nasledovný. O sa rovná 2 krát A plus 2 krát B. Nasledovný. O sa rovná 2 krát otvorená zátvorka A plus B, zatvorená zátvorka. Znamená, závisí od úlohy, my môžeme, vyberáme si vzorec, ktorý budeme používať. Znamená, je toto vzorec pre obvod obdĺžnika. Ďalej máme obvod štvorca, sa rovná súčtu dĺžok všetkých strán štvorca. Štvorec má všetky 4 strany rovnaké, takže napíšeme O sa rovná A plus A plus A plus A. A kratší zápis bude znieť, že O sa rovná 4 krát A. Aj tu si taktiež vyberáme pri výpočte obvodu, vyberieme si vzorec, ktorý nám
zodpovedá. Milí treciaci, to by bolo všetko na dnes. Mám nádej, že sme sa niečo aj naučili. Majte sa mi dobre a dovidenia.